Na chalupe sme sa už venovali pestovaniu jablk, hrušiek, sliviek, ale na orechy sme ako si zabudli. Dnes to napravíme a zahrnieme vás množstvom informácií, ktoré budete potrebovať na to, aby ste vedeli pestovať orechy na vašej vlastnej záhrade. Andrej, takýto sad orechový by sme asi pred 10 rokmi na Slovensku vlastne ani nenašli však? Áno, teraz sa nachádzame v sade, ktorý sme vysadili pred 7 rokmi. A dá sa povedať, že je to jeden z prvých takýchto intenzívnych sadov vôbec na Slovensku. Pestovanie orechov na Slovensku nemá nejakú veľkú tradíciu, poznáme ju, ale skôr tak chalupársky. A čo vám to napadlo, pestovať orechy? Mal som to šťastie 90. rokov ešte počas vysokej školy s profesorom Hričovským navštíviť jedno družstvo, ktoré malo pár sadov a vtedy sme sa práve rozprávali o tom, že tu nie sú nejaké orechové sady, že sú tu pestované nejaké odrodové orechy. A vtedy sa mi to nejako veľmi zapáčilo a povedal som si, že raz, keď budem veľký, tak spravím taký orechový sad. A v ňom nájdeme špeciálne odrody, ktoré viete vysadiť aj u vás na chalupách. Máme aj 3 československé odrody. Volajú sa Mars, Saturn a Pluto. Naozaj? No, áno. Ale my máme v týchto našich sadoch vysadené odrody jednu kalifornskú odrodu, volá sa Chandler, a v druhej časti máme francúzsku odrodu Lara. A prečo práve tieto odrody ste si zvolili? Je dlhá história pestovania vlašských orechov v Taliansku a vo Francúzsku a tak troška sme stavili na istotu. Jedná sa o veľmi dobrú chutnú odrodu s bielým jadrom, trvácnú. A Chandler nás zaujal skôr s tým, že má veľmi jemnú škrupinu, ľahko sa lúska. Tak ja môžem to skúsiť aj otvoriť. Keď sú orechy vysúšené, tak veľmi ľahúčko sa lúskajú a dá sa povedať, že veľmi jednoducho a my dostaneme von celé jadro. Takže keby sme mali chalupárom poradiť akú odrodu, tak tieto dve sú asi najvhodnejšie. Máme na trhu viacero dobrých odrôd dneska. Skôr by som to povedal inak. Určite nie semenáč. Ale vybrať si nejakú odrodu, ktorá je bežne dneska na slovenskom trhu. Asi to súvisí s klimatickými podmienkami. Tak orechy všeobecne sa hovorí, že do 500 metrov, 400, 500 metrov nad morom, ale priznám sa, videl som orechy aj v 600 metrov nad morom. Žili a fungovali. Takže ja si myslím, že väčšina Slovenska áno. Poďme k tým chalupárom. Keď sa chalupár rozhodne, že si chce zasadiť strom, dali sme mu možnosť 2 odrôd, ktoré sú veľmi fajn. A čo ďalej? Ako sa starať o ten strom? Ako ho zasadiť? Čo s ním robiť v prvom roku? Ako sa o neho starať? Tak ja si myslím, že chalupár je troška aj záhradkár a troška to aj vedia, ale ja by som doporučil určite v prvom roku dobre ten orech vyhnojiť. Skrátiť, tak ako kúpime, tak ho na polovicu ho skrátiť, to je veľmi dôležité v prvom roku, dobre ho zahnojiť a hlavne polievať. To je, myslím, že najdôležitejšie prvé 2-3 roky. A kedy začne prvýkrát rodiť? Tu sa nachádzame v 7-ročnom sade a môžeme povedať, že prvú úrodu sme mali v 4. roku. Takže treba byť trpezlivý, 3 roky sa starať o strom a potom nám niečo prinesie. Tak. U mňa na chalupe mám asi 2 druhy orechov, ale veľakrát sa mi stane, že ešte predtým, ako dozrejú, tak zčernajú. Čo to znamená? To je problém asi ako celého Slovenska momentálne, že máme tu škodcu, volá sa vrtivka orechová. Je to taká muška, ktorá kladie od začiatku júla do konca augusta vajíčka do orechov a vlastne ich následne znehodnotí. Ako sa dá proti nej bojovať? Nie je to jednoduché. Je už niekoľko spôsobov aj ekologických. Je to postrek s tzv. Návnadou, do ktorej je vnesený nejaký insekticíd a je to vlastne atraktant, ktorý priláka tú mušku. Nie je nutné postriekať celý strom. Čo je skôr dôležité, aby postrek bol vykonaný správne. Správne znamená postrek s veľkými kvapkami a stačí, keby som to tak povedal, oprášiť ten strom zhruba 20 ml na jeden strom. Kedy vieme, že sú orechy vhodné na zber? Toto je krásny príklad, ako vypadá zrelý orech, keď to oplodie sa nám takto otvorí. Určite by som nedoporučoval orechy zbierať zelené. No, takto je orech fyziologicky zrelý. Úroda sa tento rok vydarila, takže nastávajú príjemné problémy, čo s toľkými orechami, aby vydržali. Myslím, že treba mať na pamäti ako 3 veci. Teplo, svetlo
a minimalizovať prístup vzduchu. Keď ale toto hovoríme o orechových jadrách. Pri orechoch škrupine by som doporučil chladnú špajzu v krabici bez problémov, možno aj rok. Ale v prípade, že chceme odložiť orechové jadrá, tak by som doporučil určite mrazničku, dosáčku, vytiahnuť vzduch. A tým tiež si dovolím tvrdiť, že pri minus 14 stupňoch 1 rok by nám mali bez problémov vydržať. A teraz čo? Skladovate v škrupine alebo jadra? Ja každému doporučujem určite v škrupine, lebo je to úplne prírodzený obal pre ten orech. To, že už orechy nie sú vhodné na konzumáciu, nám prezradí typický stuchnutý zápach. Vtedy už nepomôže nič. No a posledná otázka, Andrej. V akej forme máte orechy najradšej vy? Určite jednoznačne orechové šúlance. Šúlance? Možno si ich uvaríme.